Igor Rataj na party bez manželky. Čo plánuje ďalej? Myslím, že by si Tatry zaslúžili ďalších 200 lanoviek. Igor, rátaj, veľa táraj, čo? Prihovoril sa mu aj Rytmusov dobrý kamarát Michal Ego Straka. Páni mali vášnivú debatu o politike. Kto mal navrch? Každopádne ja s tou Venezuelou vôbec nesúhlasím. Ako ja hovorím vám, make rap, not war, ale Igor, v prvom rade mier, okej? Mier. Ale, čo tie ruky si sa? Vie o tom aj pán manžel? Pán Lelkeš, aké je to žiť s takou divou? A pre mňa osobne... Každý deň je zo mňa iná žena, večer diva ráno unavená. Si sa v dobrej nálade, no pán Lelkeš má asi dosť. Že by problém v hniezdočku lásky? Nad ránom odchádzal z party Peter Sagan. Koľko stojí jeho bicykel? 15 000. Nečakaná dvojica, Suliga Radičová. Ríšo, ja to nikdy nezabudnem. Veď to skúsme postaviť ešte raz. Medzi starými rivalmi to škrípe, alebo ich skrí, tak čo? Svíta nám na novú vládu? Určite nie. Fúha! A to najhorúcejšie na záver. Čo robí prezident Pellegrini s Jánom Koleníkom v lese v zime? Huby zbierame. Aha, Huby v januári. Páni, priznajte sa, išlo o huby alebo skôr o hrybiky? A čo tie dotyky? Toto nikde neuvidíte. Premiérová smotanka začína teraz.